Vysielanie. Namiesto toho, aby ste pristupovali na hru deštruktívnych kyvadiel, pátrajte po takých kyvadlách, ktorých hra bude slúžiť k vášmu úžitku. To by však znamenalo, že si zvyknete obracať pozornosť na všetko, čo je dobré a pozitívne. Ako náhle uvidíte niečo dobré, príjemné či povzbudzujúce, dočítate sa o tom alebo o niečom podobnom počujete, zaznamenajte si to do svojej mysle a tešte sa z toho. Predstavte si, že sa prechádzate lesom, v ktorom sú krásne kvety, ale aj jedovaté trne. Čo si vyberiete? Pokiaľ si natrháte kvety bazy, prinesiete si ich domov a postavíte ich do vázy, čo skoro vás začne bolieť hlava. Stojí vám to za to? Vidíte, že každá reakcia na deštruktívne kyvadlá pôsobí škodlivo. Lepšie bude, ak si otrhnete kvietok jazmínu, potešíte sa ním a pokocháte sa jeho vôňou. Vpuste do svojej mysle všetko pozitívne a potom sa na svojej púti budete čím ďalej viac stretávať s dobrými správami a príjemnými možnosťami. Na chvíľku ste pocítili nadšenie a zakúsili ste radosť. Lenže potom vás opäť pritiahne bežná rutina. Sviatok skončí a nastupujú všedné dni. Ako v sebe uchovať stav sviatočného dňa? Poprvé je potrebné, aby ste si ten stav zapamätali. Zo zvyku sa aj s hlavou ponárame do jednotvárnych dní a zabúdame na všetko pekné okolo a ono nás prestáva tešiť. Ide o zlý zvyk. To kyvadlá nás nútia, aby sme na to zabúdali. Je potrebné, aby sme v sebe uchovali iskru sviatku a tento vnem si pestovali. Mali by sme sledovať, ako sa nám život obracia k lepšiemu, chytať sa každého stebla, ktoré prináša radosť, a vo všetkom hľadať dobré znamenie. Aspoň to nie je nudné. Každú minútu, kedy sa zaoberáte transurfingom, si musíte pripomínať, že vedome smerujete k svojmu snu, čo teda znamená, že sami si určujete vlastný osud. Zahŕňa to pohodlie, istotu i radosť. Preto máte sviatok neustále. Ako náhle si na sviatočný pocit privyknete, budete sa neustále nachádzať na hrebení vlny úspechu. Radujte sa zo všetkého, čo v danom okamihu máte. Nemám na mysli prázdnu výzvu, aby ste boli šťastní na povel. Niekedy sa okolnosti nakopia tak, že docieliť spokojnosť predstavuje nesplniteľnú úlohu. Avšak z rýdzo praktického uhla pohľadu je vyjadrovanie nespokojnosti nadmieru nevýhodné. Nechcete sa snáď dostať na životné dráhy, ktoré vám budú do detailu vyhovovať? Ako by ste ich ale mohli dosiahnuť, ak je vaše vyžarovanie naplnené nespokojnosťou? Frekvencia negatívneho vyžarovania naopak zodpovedá práve dráham, kde sa cítite zle. Lepšie dráhy sa odlišujú tým, že je vám na nich dobre a vaše myšlienky tam naplňa radosť a spokojnosť. Dobré správy príjemcu toľko nevzrušujú a rýchlo sa zabúdajú. Na druhú stranu zlé správy vyvolávajú živú odozvu, pretože nesú potenciálnu hrozbu. Nevpúšťajte si nepriaznivé správy do srdca, a teda ani do života. Pred zlými správami sa kryjte, dobrým sa otvárajte. Akékoľvek pozitívne správy si pozorne všímajte a opatrujte si ich. Sú to poslovia vlny úspechu. Keď počujete aj bezvýznamné povzbudzujúce správy, nezabúdajte na ne ihneď, ako ste to robili predtým. Ale naopak si ich vychutnávajte, diskutujte o nich, naháňajte sa za nimi. Konzultujte takéto správy zo všetkých uhlov pohľadu, tešte sa z nich, tvorte prognózy, očakávajte ďalšie zlepšenie. Takto totiž premýšľate na frekvencii vlny úspechu a ladíte sa na jej parametre. Priaznivých správ bude nezadržateľne pribúdať a váš život bude kvalitnejší. Ak hovoríme, že pesimista sa pozerá na svet cez čierne okuliare, kým optimista cez ružové,
Nejde o žiadnu mystiku ani o vlastnosť ľudskej psychiky filtrovať informácie. Taká je realita. Premiestňujete sa na dráhy života zodpovedajúce parametrom energie vašich myšlienok. Pokiaľ máte priateľský vzťah voči sebe aj svetu, ktorý vás obklopuje, vysielate do okolitého sveta harmonické vyžarovanie. Vytvárate okolo seba oblasť harmonického vlnenia, kde sa všetko vyvíja úspešne. Pozitívne naladenie vedie vždy k úspechu a tvorivosti. Negativizmus naproti tomu býva vždy deštruktívnej povahy a je nasmerovaný na ničenie. Existuje napríklad kategória ľudí, ktorí vyhľadávajú problémy, nie však ich riešenia. Neustále sú pripravení živo diskutovať o komplikáciách a ustavične pátrajú po nových prekážkach. Takým jedincom zvyčajne spôsobuje ťažkosti, aby navrhli riešenie, pretože sú od začiatku naladení nie na samotné riešenie, ale na objavovanie komplikácií. Keďže sa sústredia na hľadanie problémov, nachádzajú ich vždy a v hojnom počte. Za to práca sa z miesta nepohne. Pripravenosť hľadať a kritizovať negatívne stránky taktiež vždy prináša zodpovedajúce ovocie. Škody až príliš, zatiaľ čo úžitok žiadny. Rozhliadnite sa okolo seba a určite také typy vo svojom okolí nájdete. Nie sú ani zlí, ani dobrí. Skrátka pevne sedia na háčiku deštruktívneho kyvadla. Väčšina ľudí vníma každú nežiadúcu udalosť v živote nepriateľsky. Za nežiadúcu považujeme spravidla takú udalosť, ktorá nezapadá do nami napísaného scenára. A naopak za šťastie považujeme len to, čo zodpovedá nášmu očakávaniu. Stane sa, že človek zmešká lietadlo, ktorému je súdené spadnúť. A veľmi sa kvôli tomu rozčuluje. Naproti tomu jedinečnú príležitosť zanedbáva len preto, že do jeho plánov pôvodne nepatrila. Čím horšie človek zmýšľa o okolitom svete, tým horším sa pre neho svet aj stane. Čím viac sa zarmucuje nad dôvodmi neúspechov, tým ochotnejšie prichádzajú ďalšie. Ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva. Ak si človek vybral tento spôsob existencie, každý deň sa zaoberá transurfingom na ruby. Sklzáva na dráhy života, kde ho čaká hotové peklo. Zaujmite úplne opačný postoj. Naschvál sa tešte z neúspechov. Nachádzajte v nich úžitok, hoci aj nepatrný. Nejaký sa vždy objaví. Pohár nie je z polovice prázdny, ale do polovice plný. Stará metafora, že všetko, čo sa deje, je len pre vaše dobro, funguje spoľahlivo, ak sa stala vašim krédom. Pre človeka je nevyhnutné, aby sa tvrdohlavo orientoval na dobré veci, aby sa vzdal starého zvyku rozčuľovať sa a z rôznych pohnútok sa hnevať. Každý neúspech slúži aspoň ako užitočná lekcia. Posilňuje a vybavuje skúsenosťami. Radujte sa z všelijakých javov vo svojom svete a on sa premení na raj. Aj keď ide o nadmieru neobvyklý spôsob správania. Ale veď aj cieľ je úplne nevšedný. Chcete sa stať džinom, ktorý si splní všetky želania. Či sa to dá dosiahnuť bežnými metódami? Spočiatku sa to darí sťažka, lebo starý zlozvyk reagovať na nežiadúce záležitosti negatívne má veľmi tuhý korienok. Najdôležitejšie je, aby sme sa naučili si v každej nepríjemnej situácii pripomenúť, že sa vás snaží zachytiť kyvadlo. Ako náhle si toto uvedomíte, môžete vedome vykonať voľbu. Buď vystrelíte svoje odmietavé reakcie, čím odovzdávate kyvadlu energiu, alebo ho necháte stáť bez napájania a zvíťazíte nad ním. Ak si toto budete stále pamätať, odmietnúť alebo utlmiť kyvadlo už vôbec nebude zložité. Kyvadlu odovzdávame energiu vždy nevedomky. Ako sme si už povedali, kyvadlá nami manipulujú prostredníctvom povrázkov viazaných na naše city,
A ako iniciačná páka na mechanizmus pre uchvátenie našich myšlienok slúžia naše zvyky. Dokonca aj keď si túto kapitolu prečítate a zaumienite si, že si toto budete vždy pamätať, na nežiaduce udalosti budete znovu reagovať negatívne. Následne si však uvedomíte, že v inkriminovanom okamihu ste skrátka na to znovu zabudli a konali ste nevedome, zo zvyku. Mali by ste si však spomenúť včas, kým máte situáciu ešte pod kontrolou. Usmejte sa pod fúzi. Aha, kývadlo, to si ty? Teraz ma už tak ľahko nezachytíš. Už nie ste bábkami, ste nezávislí a dokážete kývadlo vedome prijať či odmietnúť. Keď budete túto techniku praktizovať pravidelne a bez prestania, časom sa starý zvyk zmení na nový. Ale kým k tomu nedôjde, kývadlá sa vás budú snažiť všemožne dostať. Budete pozorovať, ako sa na vás, akoby na schvál, valí kopa nepríjemností. Nezúfajte, v zásade pôjde o drobné nepríjemnosti. Ak nepoľavíte a naučíte sa vždy odhaliť pôsobenie kývadiel, vaše víťazstvo urobí dojem. Uvidíte. A pravdepodobne skoro dosiahnete aj nasledujúci výsledok. Ak v pravú chvíľu naskočíte na svoju vlnu úspechu, kývadlo už vás z cesty zviesť nedokáže. Tak zostane zlatá mužka vo vašich rukách. Aby ste ju prilákali, mali by ste do svojho okolia vysielať pozitívnu energiu. Teda pôsobiť nielen v úlohe pozitívneho príjmača, ale aj v úlohe vysielača. Vo výsledku sa bude okolitý svet veľmi rýchlo meniť k lepšiemu. Ľahko budete klzať na šťastnejších dráhach života. Nakoniec k vám šťastná vlna dorazí, zachytí vás a blesku rýchlo vás povedie k úspechu. Ale nemyslíte si, že transurfing sa obmedzuje len na klzanie na vlne úspechov. To sú len prvé kroky. Ďalej vás čaká ešte rad ohromujúcich odhalení.